Larisa, teba som nečakal. Veď si mi povedal, že zomieraš. A to bolo čo, klamstvo? Akože prečo, aby si ma využil? Čo si pritom prejavila, jak taká mačička. O minútu som doma. Ty to zatiaľ porozdeľuj do tých vreciek, čo som nechala na stole, a daj to do krabice. Vy si so mňa robíte. Dobrý deň. Čo? Hranica. Už v pondelok o 20:35 na Jojke.